Keď sa pozrieme na omega-3 mastné kyseliny, vieme, že máme Balance Oil, ktorý je jediným dokázateľne účinným omega-3 doplnkom na svete. Keď sa začneme zaoberať potrebou týchto esenciálnych živín a diskusiou v odbornej literatúre v klinických oblastiach, ktoré skúmajú ich úlohu pri správe nášho zdravia a znižovaní rizika vzniku neprenosných chorôb. Keď sa pozrieme na množstvo výskumu v tejto oblasti, je jasné, že v určitých aspektoch panuje zhoda. Väčšina z toho sa týka prevencie a znižovania rizika. A potom je tu druhá fáza, ktorá skúma, ako správne riešiť zlý zdravotný stav. A aký význam má základná výživa a dostatok omega-3 mastných kyselín? Akú úlohu to zohráva pri uzdravovaní, obnove, rehabilitácii a celkovom znovu získaní zdravia? Toto všetko je naozaj provokujúce. Je to silné. Skutočne to rezonuje s ľuďmi na hlbokej úrovni, lebo väčšina z nás buď zažila nejakú chorobu, alebo pozná niekoho, kto sa vysporiadal s vážnym ochorením. Rád si myslím, že väčšina ľudí si uvedomuje, že čo sa deje vo svete, chápe rizika a chce im predchádzať. Aby ste to mohli urobiť, musíte vedieť objektívne posúdiť svoj stav. Musíte ho vedieť zmerať. Musíte vidieť, kde sa nachádzate, odkiaľ začínate. Existuje celé odvetvie na internete, ktoré ponúka všetky druhy testov, od základnej DNA až po konkrétne výživové zložky. Niektoré testy sú skvelé, niektoré testy sú hrozné, niektoré testy sú drahé, iné zas veľmi lacné. Dobrý test nie je nikdy lacný a lacný test nie je nikdy dobrý. Musíte nájsť zlatú strednú cestu. Potrebujete spoľahlivé, platné a opakovateľné ukazovatele, ktoré poskytnú zmysluplný pohľad na to, čo chcete merať.